Koľko som ja mal frajerok. Co má cenu? Už život má cenu, hádam tiež aj všetko. No a čo? Áno. Čo? Ako? No život, ne? Čo mám v živote? Smutok. Ani si ja neviem, čo mám mať. No keby som si to tak dlhšie rozmyslel, možno by som na to aj prišiel, ale no, prečo je na svete? Podám, ja mám radosť zo života, keď som aj starý 80 ročný. A druhý neviem, ako to si život predstavujú. A spokojný som vždy zo všetkých, však pamätám už taký je štáty, no a v každom som spokojný, no, nevadí mi nič, keď som zdravý. No poskajte, no co vám také, tak umyšlím, co také? No wesołość. Tak muzyka, śpiew, toniec, to moja radość była. No tak wam powiem. No. Wesołość. No len wesołość. Čo najdôležitejšie, už poctivé pracovať, schrániť sa všetkého zlého a ctiť človeka, ctiť Pána Boha, to je viacej ako je Boh. Ale ja neviem, ako to bude ďalej. Či je to bohatý, alebo chudobný, alebo múdry, alebo hlúpy, všetci myslíme ísť len tam do zeme. No čo môžeme im si na tomto svete, len to. Už som vám povedala, že Deti a robotu. Čo má v živote cenu? Nože práca i všetko, no. No. Najlepšie by bolo len, keby bola dobrota a láska. No, ale keď je málo už. Ja človek lásky nemá, to je ani ku človeku, ani ku ničomu. Na to všetko je len láska. Tak som si dievča zamiloval, ako by ho Mariar odmaloval. Mariari ho malovali v noci, že by malo pekne čierne oči. Mariari ho malovali vodne, že by malo vernú lásku ko mne.